Keď niekto povie, že má problém so závislosťou na pornografii, už je na dobrej ceste, lebo priznáva svoju naviazanosť na pornografické materiály ako závislosť. Že to je niečo, čo je neslobodné, nutkavé a bez radosti. Pôvodný Boží projekt bol, aby človek žil osobnú a dlhodobú vernosť medzi mužom a ženou, medzi ženou a mužom. Pornografia môže viesť k nasyteniu zvedavosti, k vzrušeniu, ukojeniu, ale určite nie ku šťastiu. Pornografia je devastačná z viacerých dôvodov. Rozkladá človeka vnútorne, pretože je to niečo, čo nie je prirodzené, je to umelý svet, nie je to realita. Rozkladá vzťahy, pretože aj na základe dlhodobých výskumov sa dokázalo, že ľudia, ktorí konzumujú pornografiu, sú agresívni a nie sú schopní, ak sa tomu oddávajú dlhodobo, vlastne nadväzovať normálne partnerské vzťahy. A ak, tak potom v tých partnerských vzťahoch si vyžadujú veci, ktoré sú jednoducho scestné. Každý, kto sa dotýka pornografických materiálov akýmkoľvek spôsobom, by si mal uvedomiť, že s najväčšou pravdepodobnosťou vznikli niekde v podsvetí, niekde v mafiánskych kruhoch. U ľudí, ktorí sú schopní urobiť biznis z ľudského tela a z ľudskej sexuality. Možno sú to dokonca vydierané ženy, ktoré, alebo vydieraní muži, ktorí takýmto spôsobom si riešia svoju životnú situáciu. Čo poradiť človeku, ktorý si prizná, že je na pornografii závislý? Predovšetkým treba povedať jasnú vec z dlhodobej skúsenosti, že dá sa z toho vymaniť. Nie je to fatálna situácia, nie je to niečo, z čoho by sa nedalo uzdraviť. Ak je niekto veriaci, prvé, čo musí urobiť, je ísť sa z toho vyspovedať a rozhodnúť sa, že k takémuto niečomu už nechce znovu sa toho dotýkať. Nech si dá na obrazovku ikonu, najlepšie Panny Márie, nepoškodenej prečistej Panny, ktorá je vždy pripravená byť na pomoci, vždy orodovať za toho, kto sa z tejto závislosti chce vymaniť. Pravidelná modlitba, sebazapieranie. Sebazapieranie v malých veciach, ktoré naučia človeka hovoriť si áno a hovoriť si nie, mať pod kontrolou všetko to, prečo sa rozhodnem. Pravidelná svätá spoveď, ktorú som spomínal, je dôležitá v tom, že cez rozhrešenie dostávam odpustenie hriechov, ktoré sa stali v minulosti, ale zároveň dostávam aj osobitnú pomoc, osobitnú milosť, pomáhajúcu pre zápasy s pokušeniami k hriechom, z ktorých som sa vyznal. Každá spoveď je úžasný reštart a úžasná pomoc. A keď po dobrej spovedi takýto človek ide k Eucharistii a príjme samého Ježiša, je to Ježiš, ktorý otváral slepým oči, hluchým uši, nemým rozvezoval jazyk a dotýkal sa aj tých, ktorí sa cítili byť malomocní. A toto je čosi živé, veľmi prítomné, veľmi aktuálne a veľmi účinné. Takže keď človek po spovedi, závislý človek po spovedi ide na sväté prijímanie, nech povie: Ježišu, tak ako si pred 2000 rokmi oslobodzoval ľudí závislých, osloboď aj mňa. Prosím, osloboď aj mňa. A Ježiš je verný vo svojich prisľúbeniach. Ver mu a on ti pomôže. Takže modlitba, spoveď, pravidelné sebazaprenie a starostlivosť o druhého človeka. Nejaká charitatívna aktivita, ktorá pomáha človeku, aby vyšiel zo seba a staral sa o druhých. Dá sa z toho oslobodiť. Boh ti chce pomôcť.